No čo tu tak stojíte? Poďte donútra, nech vám naliem slivovice. Dobrý večer, Vespolek. Vítajte, ale vás je neurekom. Dom plný hostvov a ty nikde. Však neprišli za mnou. Chlapci, posadajte si na ryd, ja idem pohľadať tú slivovicu. Netreba, nič nehľadaj. Tu je. No vidíš, a tu sú zás pohárky. Týto som zabudel vrátiť pšenici a týto na miave. No daj si, mladica, kým ty kaša nevykypí. Kaša. Moja pšenová kaša, pusti. Pusti! Jen vylepím. Pusti. Čekaj si ty na svojho gazdu. To psa nechaj na pokoj, je to vzácna rasa. A nevolá sa Dunčo, ale Sultán. Čudné meno ste mu dali. To ja nie, to je jeho krstný otec. Juda, poď sem nalievať. Čo? Ten pes má aj krstného otca? To som ešte nečul. No, však hneď to čuješ. Jeho krstný otec je nikto inší, ale služný z Hácegu. To je ako na dolnej zemi v Uhersku. No stálo ma to vtedy 20 zlatých. Tak reku, nech mu to meno ostane. A ako ste sa dostali až na dolnú zem? Jako, no, vlakom, šífom, alebo aj peši popri štreke. Tam je to kratšie. Však odtedy mám aj taký dlhý krok. To tých prascov. Od jakých prasnec? Od švelervov. Bože môj, koľko roboty a vzdelávania nás čaká na našich dedinách. Však v Pešti sme kupovávali surové košky, no. Vtedy sme hnali aspoň 1000 kopov až z Rumánie. A to sa nedali kúpiť niekde bližšie? No dali, ale tam boli lacnejšie. Hácek, to je taká prvá veľká dedina, Juda, nalievaj sama. To je taká prvá veľká dedina na dolnej zemi. No a žandár zrazu ma zastavil a hovorí, u nás máme kontumáciu psov a váš pes nemá náhubek. No ja reku, nuša, akože pri takej robote môže mať náhubek, keď stráži 1000 kopov. A hneď ma citoval na úrad. No a pán služný hneď reku, a je to prištepený? A ja hovorím, psa som ja zaštepel niekoľko razy, keď neposlúchal. Bičom pomedzi uši. A že, ako ho volám? A ja že, čože, ako? Urazil sa. No a pridali mu úradné meno Sultán. No však ho aj musím zavierať, lebo by mi ho sučky dotrhali. Tak sa ľúbi. No šlachtic, Sultán. Však som zaplatil za ten náhubek 20 zlatých. Však ste ten náhubek nemali, tak prečo? Jak sa ešte raz tak sprosto opýtaš, tak kúpim tebe ten náhubek. No ale nič bezviem. Na zdravie. No, tak chlapci, zdraví užité. Ja zadal idem hodiť kobulke, aby mi nedostala žalúdečné vredy. Zajtra chcem ísť na trh do Vrbového. Však aj my sa pomaly ubierame. Len sa pomaly neubierajte, ešte máte fľašu do plnú.